bez gatiek a na bicykli zajazdiť si bola krížom cez chotára, zastala až v Rindome. Tu ľudia nie sú zlí a mesiac na strome. Joj, to bol zase nápad pre pána Jána, zavolať na zabíjačku vegetariána. Krv sa mali z bosínu a on sa na to díva, ešte že mu dali si len